Ahoj, zdravím všetkých pri sledovaní 25. časti série Big Shotcast. Dnešným hosťom bude účastník reality show, rôznych reality show, posledne účinkujúci v hre Survivor. Bude ním Nathan Christian Zaba, ktorý si dohodol zápas. Dohodol si zápas v Oktagone, bude na Oktagon 35. Proti nemu bude stáť Adam, taktiež zo Survivoru. Takže toto je dnešný hosť. Máme kecať o týchto veciach. Poprosím spätnú odozvu, či všetko ide v pohode. Či to neseká. Lebo bol by som veľmi nerád, keby to sekalo. Takže počkáme na Natana a môžeme ísť na to. Ahoj, ahoj. Zdravím všetkých. A už je to Nathan. Ako náhle mi príde žiadosť, príjmem ju a môžeme ísť na to. No, už mi asi aj prišlo žiadosť. Pozriem to. Ahoj, zdravím. Ahoj, čau. Počujeme sa v pohode, spätná väzba. Jasné, jasné, počujeme sa dobre. Ďakujem ti, že si našiel čas pokecať, že sme to dohodli po mesiaci, že sme to dohodli, som o to rád, takže ďakujem ti za to. Prepaď, ja som trošku mal taký nabitý program a tak. Úplne v pohode. Už som úplne v pohode. Už som dobre. Ďakujem ti ešte raz. Za malinko. Zdravíme všetkých, čo sú tu. A začal by som tým, čo ťa povedzme zviditeľnilo od rôznych reality show, začal by som Survivorom, ako sme sa aj bavili, začal by som tým, ako to celé vlastne vzniklo, že ty budeš v tejto reality show, alebo v hre, alebo nazvime to ako téma. Vieš, mi to tak nejak prišlo, hneď taká pozvánka po Love Islande, tam som vlastne prihlásil sám, tam som prihlásil casting na Love Island, to som spravil, som prešiel, potom vlastne zobrali tam a na Survivor tam ma oslovili, že vlastne do toho teda, do toho týmu, akože celebrita, ak ja sa tak nepovažujem za celebritu, tak tam ma oslovili a tak som to prijal, no a prišlo to nejako tak spontánne, vieš, že proste ja som to nejako neriešil, hovorím, že zavolali mi, ja som nevedel, čo to je, ja som to predtým nesledoval. Nevedel som, o čo tej súťaži ide a tak, a jednoducho zrazu to, som tam bol. Takže to bolo také spontánne úplne. Ty zobral si mi tú otázku, že či ťa oslovil, alebo si sa prihlásil? Oslovili ma. OK, a čo si od toho očakával, keď si tam išiel? Vieš, ja som nemal nejaké očakávanie, tak vedel som, že proste, že bude tam zaujímavá partia ľudí, vieš, to som vlastne dozvedel asi tesne predtým, keď natáčali vlastne už reklamu, alebo teda trailer na to, teaser. A tak bola to, vieš, že bez jedla, proste, koľko vydrží byť bez jedla. A tak som to chcel vyskúšať. Samozrejme, že je to aj zaplatené, takže samozrejme, že každý dneska nerobí nikto skoro nič zadarmo. Takže to bola ďalšia vec, čo ťa určite motivuje. A určite skúsenosť, lebo u nás bolo, neviem, čo to bol december, január, sa tam išiel, u nás zase zima. Takže zase do teplúčka som mohol ísť nekam na Dominikánskej republike, takže som to vyskúšal a bolo to fajn. OK, a keď si vedel, povedzme, že si naštudoval o tom, čo to je tá hra, tak mal si nejakú prípravu, lebo poznám aj ľudí, povedzme, ktorí príjmu na ten ostrov, že OK, prešli castingom a napríklad sa to pripravujú na ten ostrov, aby dokázali tam niečo urať, ak to vyzeralo u teba. Nemal som na to absolútne žiadnu prípravu. Ja robím všetky veci spontánne. Ja to nejak robím tak, že proste rozmýšľam, čo je teraz. A snažím sa teda aj ten môj život nájsť tak, že prítomne. Takže vlastne ja som sa dozvedel, že tam idem. Zavolali ma, prišiel som a nemal som to nejakú špeciálnu prípravu alebo snažiť tam hrať nejakú hru, aby som bol taký. Ja sa vždy snažím byť sám sebou, vieš. Čo už to ukáže televízor, ja tam oni nastrihajú, to už ja neovplyvním, ale vždy sa snažím každej, alebo vždy som, tak sa vždy snažím byť sám sebou. OK. No a povedzme, že prileteli ste tam. A aké boli tvoje prvé pocity z toho? Tak prvé pocity prídeš. Letel som vlastne s Gáborom, s Oxeniou, som v letadle. Došli sme hneď na večeru, na večeru. Zobrali nám telefóny, všetky veci a nechali nám jeden batoh. Tam nám dali vlastne
trenky, trička a tenisky. A to bolo celé. A povedali, že a čakajte, keď si pre nás prídeme. A do nejakých 2-3 dní prišli, zobrali nás a dali nás vlastne na opustený ostrov. Takže tam to neboli nejaké pocity, vieš, že na to sa nedá nejak pripraviť. To je všetko taký, že bez prípravy sa dejú veci, vieš. Okay. Prečo vám tak... No prečo vám tak skoro zobrali tie mobily, keď ste tam ešte boli na tom, na tom rezorte? Tak ono ti to spraví taký určitý diskomfort, vieš, dneska na ten telefón je zvyknutý každý, máme ho stále v rukách, stále to kontrolujeme, stále sa na to pozeráme, či ti niekto píše, nepíše, nejaké tie svoje myšlienky stále dávaš do toho telefónu a zrazu, keď ten telefón nemáš, tak sa začneš ináč správať. Takže to bolo presne proste vytvorené tej atmosféry, aby si bol v takom diskomforte, vieš, takže to bolo určite kvôli tomu. A aké boli tých pár dní pred tým ostrovom? Keď ste boli bez toho mobilu, bez všetkého, úplne v pohode? Mne to nevadilo, ja som rád, keď mám ten telefón, ma to docela aj otravuje. A ja veľakrát ten telefón aj proste vypnem, dám si letový režim a mám taký kľud, lebo ma to proste, mi to vadí, že stále zdieľam čas s niekým, tým vlastne reálne nie sú, vieš. A mne sa páči, keď zdieľam ten čas s ľuďmi, s ktorým som. Napríklad teraz som na večeri, chalani paplajú, ja som tuto, kde som na Instagrame, tak OK, dohodli sme sa, v pohode. Ale je to také, že mi to vadí. Táto doba akože je super, nemôžem povedať, že je to zlé. Hej, zarábam cez to peniaze, je to fajn, ľudia ťa poznajú, ale tá druhá vec je tá, že to bere veľa času. Je to stále, proste stále si tam. Stále musíš niečo tam dávať, aby sa týmto ľuďom páčilo. Teraz nie každému sa to páči. Začnú rozprávať, áno, ty v živote nebudeš robiť a tak. Ale druhá vec je tá, že oni nevedia, čo som robil predtým, než bol Instagram. Ja som normálne chodil do roboty, hej, či som robil tam, alebo tam, či som kopal studne, alebo čo, nejaké veci som proste robil. To nikto nevidí. Každý vidí len teraz to a Nathan je teraz akože v úvodzovkách slávny, tak akože má peniaz z Instagramu, ale má to svoje veci. Mm-hmm. Aké boli prvé dni na tom ostrove, keď ste tam prišli? Aké to bolo? Lebo je to predsa ostrihnutie od sveta, bavme sa tak. Tak aké to bolo? Tak vieš čo, bolo to, že zrazu bolo nás bolo 12 v jednom dni. Čiže bolo to zaujímavé tým, že zrazu si spoznávaš tak iných ľudí, iné osobnosti, veľa zaujímavých osobností, takže bolo to také zaujímavé pozerať na to, jak zapadneš do toho smenia, aké postavenie sa tam vlastne vytvoríš a tak. A začali sme vlastne prvou súťažou, ktorú sme síce prehrali, takže to bolo také, že sme boli takí naštrbení, sme boli takí natratí všetci, že sme prehrali, ale potom si to druhú súťaž vyhrali, už to sadlo, už sme na každý vedeli, čo to dokáže a bolo to potom už fajn. Takže to bolo také nové, proste sme nevedeli, čo môžeme, čo nemôžeme a vidíš pod holým predstav, že dojdeš proste na ostrov, tam máš len dosku, deku, lahneš si a zrazu začalo v noci o druhej pršať, zmokrieš, zobudíš sa hladný. To sú zážitky, nezabudnutelné zážitky. Keď sa niekto opýta, že či by som spravil zase, tak idem tam určite do toho ešte raz. To bola bomba. Ok, zobral si mi pár otázok, ale ako hej, musím uznať. A ako reagovali tí ľudia, povedzme, bolo tam veľa kamier, všetko bolo pod kamerami. Bolo tam aj pár ľudí, ktorí na to nereagovali dobre, alebo bolo im to neprirodzené pred tou kamerou. Lebo myslím si, že ty si s tým problém nemal, aspoň si to myslím ja. Takže tam bol niekto taký. Ono, ja si myslím, že na tých kamery boli nejak zvyknutí všetci, ale skôr bolo nepríjemné pre tých ľudí to, že vystúpili ste svoje komfortnej zóny a zrazu ty nemáš ten telefón, nemáš sa kde osprchovať, ideš na vecko, musíš ísť do mora, alebo ideš proste vykopať niekde dieru, hej. Proste nemáš tam svoje veci, nemáš tam, ja neviem, nejaké knihy, proste zvykne určité veci a zrazu to nemáš. Čiže toto vlastne, však Vojta chudák, tento na to dopadlo, má panický atak, takže ten po dvoch dňoch to nezvládol. A takže možno asi on s tým mal taký najväčší problém. Možno na niekoho to pôsobilo, povedzme, neviem, lebo tej reality show to nie je tak, ako to vy to poznáte, tam, ako to tam vlastne bolo. Režia to zostrihala tak proste, že prišiel, odišiel, proste, že má také problémy. Na niekoho to nemuselo pôsobiť, povedzme, že OK, že prišiel len tam pozrieť a odišiel. Takže bolo za tým to, že mal nejakú vec. Jasné to. Vieš, ono zoberie si, že nás natáčajú celý deň a oni musia zostrihať do hodiny to, čo tam stalo za celý deň. Samozrejme, že sa tam nedalo, tam niektoré súťaže ani neboli dané. Lebo sa tam nechceli dať, že ľudia vidia z toho možno 20% a podľa toho si robia obraz súťaže. Jak súdili Niky, alebo Veroniku. Chili,
A Veronika, dobre, tak Veronika tiež, ja som tiež akože, nejak sme si nesadli, ale napríklad Chili a všetci rozprávali, ježiš, čo robí, je fuj, perfektovaná, tak každý si musí uvedomiť tú vec, že každý tam hrá nejakú show, lebo to je reality show. A proste pre tých divákov, ja chápem, že má každý nejaký názor, môžete povedať, dobre, tak toto spravila takto, toto spravila takto, si mi nepáči, OK, ja to berem. Ale čo tam potom boli tie hejty na ich stranu, to bolo až hnusné. To sa mi nepáčilo proste, ak tí ľudia môžu byť odporní a hnusní a vyjadrovať sa tak až k ním, lebo stále je to hra. Potom každý končilo, každý sme si podali ruku a všetci sme boli kamaráti. Čiže je to stále len hra, niekedy tí ľudia to preháňajú, vieš? Je to taká house. Nadvezujeme na tej veci, s kým si tam najviac sedol? Povedzme, vieš, s Gáborom, ja som to pozeral tú show, s kým už si tak sedol? S Gáborom super, s Tomášom Zásterom som si sadol, Tomáš bol výborný, aj Vojta, keď tam bol krátko, super, a Iva Pazderková, akože ja som nemal s nikým problém, ja osobne som mal problém, ako dobre, Veronika bola trošku, že Veronika bola na mňa tú mač, že rozprávala stále, vieš, to som už potom trošku nedával, keď si taký hladnúčky, že ja viem, že teraz papám, ja sa ospravedlňujem, ale som strašne hladný. Takže vieš, ono, tak veľa ľudí tam bolo, ale aj s Veronikou sme sa potom stretli, porozprávali, nemá som problém, vieš, že nemám akože vyslovene, ja som nie nejaký typ, čo vyhľadáva, že hen ten vyzerá tak, nemôžem sa s tým baviť, ale hovorím, ja som so všetkými akože dobrý. Mm-hmm. Ale po určitej dobe ja to začnem vítať, keď si s nimi furt 24 hodín denne. Jasné, ja som taký introvert, nepôsobím, ale ja mám rád akože samotu a si tam 24-7, takže ja som bol také uniky, že ja som išiel na pláž mimo, tam som si lahol, vieš, postinkal som si, no tak som si také veci, také svoje dualiky porobil. Mm-hmm. Čo povedzme po 6 dňoch, 7 dňoch si začal uvedomovať, že ti najviac chýba na tom ostrove, lebo preto si to začneš uvedomovať tú hru, že proste si tam zatvorený, tak čo tebe tam najviac chýbalo na tom ostrove? Jedlo. To som si uvedomil po troch dňoch. Ty si uvedomíš, že ti chýba, to bolo strašné, akože ja som, najväčší môj super bolo jedlo. To bolo hnusné, proste to bolo fakt, že zlé. A čo týka z takých domácich vecí, tak jasné, že kamarádi, fufu mi chýbal strašne, mám psa francúzského buldožka, ktorý miluje. Takže ten mi chýbal. Ale najviac proste to jedlo. Keď nemáš jedlo, tak nemyslíš na nič. Len na to. Ok, to bolo aj Gabro problém, tiež jedlo. Čo jasné, som pozeral. No, my sme boli úplne z toho, akože taký špatný, no, že to jedlo sme nemali. Hey. To taký zlý. A vnímal som tie absolútne za mňa nezmyselné hejty, že vám tam dávali jedlo, že vám aj si chodili do reštiky a to počas, jak ste boli na tom ostrove, tak tie hejty úplne v pohode boli, že proste je tam dovolený hejty, to je hrané. Tam bol najväčší problém ten, že my sme chytili COVID, my sme počas natáčky chytili COVID. Došli tam v noci, strašný budočka. Čau, poďme, pozdrav, poďme. Čau, sorry, toto je, vieš, psa láska. Stefani, čau. No a na tom ostrove, čo sa napýtal, prepáč, lebo som nerozumel. Aj mňa ten pes vykolajú, pýtal som sa, čo som sa pýtal. Na tom ostrove. No, jedlo a ďalej. Ja o tej reštike. Áno. To sa vytvorilo tým, my sme chytili COVID po nejakom týždni, čo sme tam boli. A nás to prerušilo natáčanie a išli sme na hotel. Všetci z nás zobrali, išli sme na hotel, lebo sme proste nemohli pokračovať v hre. A tam boli nejakí českí turisti a nás odpotili až na reči, jak tam stojíme. Tak preto teraz mysleli, že my čakáme z toho ostrova na hotel a že to je iba všetko fraška, vieš. A rozprávali takéto blbosti. Takže to je... A to sa rozpráva stále nejaké. Do toho nezažil, tak to bude stále, vieš. To ani neriešim. To sú blbosti. Je tak, koľko dní si tam bol ty vlastne? V ostrove nepamätám konkrétne. Neviem, ja som dal cca nejaký mesiac, nejaký 30 dní možno, tak nejako neviem presne, nepočítal som si to. Ale dokopy zhruba to môže mesiac niečo. Neviem ti povedať presne, by som sa klamal. Mm-hmm. A po ktorom dní to už bolo taký extrém pre teba, lebo 100 ľudí 100 chutí. Mm-hmm. A po ktorom dní to už bolo u teba také, že už si mal toho aj dosť na tom ostrove. Akože ja som mal toho dosť, akože takto, vládal som, ale ja som tým, že sme vlastne chodili stále, stále vlastne museli,
robiť súťaže a my sme vlastne s Gáborom chodili stále. Ono to aj v telke, som pozeral prvé dve, tri časti, tak to tam nebolo ukázané, ak sme tam chodili. My sme tam boli po každé, aj možno 2-3 krát a to človeka tu vysili. Čiže my sme na tom kempe, my sme len spali. My sme došli po súťaži, ľahli sme, spali sme. Čiže na mňa to bolo dosť aj po týždni po dvoch, že to na to človeka padne, keď si nemáš zvyknutý ten príjem. Zobrej si, že ja spálim 2000 kalórií len tak a zrazu mám príjem, že dve lyžičky ryže dostaneš, vieš. A čo to je? A ja trošku kokosu, takže... Je to také, že ako je to o hlave, ale ja už aj po dvoch týždňoch som bol taký, že moc som nerozprával, vieš, taký tichučký a tak. No. Po koľka týždňoch sa ti zmusili kokosy? To by ma zaujímalo. Po troch, presne po troch. Okay, ty stalo potom čisto len na ryže s Gáborom. Áno. A oni tam ešte dávali do tej ryže, dávali také chaluhy. A nie tie chaluhy nechutili. Tak my sme ešte tých chaluhy vyberali a ešte potom ešte dali také, že kokos tam dávali. Ale ne, prosím vás, len to ne. Vyberte len ten kokos. Tak čili zlata vyberala kokos, potiaľ aj tí chaluhy a jeli sme len čistú ryžu. Tak. Okay. Počkaj, Počkaj, len sa pozrieš, či donesť tí brinzové halušky. Lebo papám túto. Už mám tí halušky? Ojoj. Môžem si ich zobrať tam? Jasné. Čo si koľko to všetko si poslal? Nevidel som. Pozdravím, ty si. Ďakujem. No, som tu. No, som sa to pýtať, že sa ľudí zaujíma, mňa to zaujíma, či tam bolo niečo na tom hrané, lebo povedzme, po veľa reality show alebo takýchto show, čo je veľa na Slovensku, máš povedzme v určitých smeroch scenár, že teraz si scenarista povie, že teraz to povedz, aby to bolo zaujímavé pre toho diváka. Čiže vy ste tam niečo také mali, lebo napríklad Žigo Kurina, zápasník mi hovoril, bol bez servíky, čo je na Jojka, tiež mi hovoril, že proste mu režisér povedal, že má robiť toto, ale nespravil to, proste mu to došlo trápne. Takže či na tom ostrove boli aj takéto veci? Tam je redaktor, ktorý za tebou príde a rozpráva sa, aký máš ty na to názor. A vždycky je to na tebe, čo povieš. Vždycky je to tvoja voľba. Oni sa ťa opýtajú, čo si o tom myslíš, ale vždy to finálne rozhodnutie na tebe. Keď tebe niekto povie, skoč do studne, neskočíš? Neskočíš, ne? Takže potom, to ja hovorím, že to není, že to je proste na každého, jak si túto je nastavený. Keď dojde a bude tam ja pritakávať, tak áno, tak potom budeš vyzerať tak. Keď si nastavený, že rozmýšľaš sám za seba, ja to hovorím stále, záleží na tom, kto je v zrkadle, to si ty. Keď si ty šťastný, môžu byť ostatní ľudia. Preto, aký som tam bol a niečo sa ma opýtali, povedali na tam správ toto, ja som povedal, ale ja to takto necítim, tak to necítim, tak som spravil podľa seba a bolo to v pohode. Čiže nepovedal by som, že tam navádzajú ľudí, ale opýta sa ťa otázku, tak formulovanú, že čo si o tom ty myslíš. A ty si povieš svoj názor a on povie, no a skús to povedať tak a ty povieš, ja to nepoviem. Tak ide ďalej a je to, hej, proste, je to stále show, je to stále show, takže to trošku patrí k tomu. Tak, na to som sa na to pýtal, lebo veľa ľudí povedzme si to neuvedomuje, že to bez veci z toho, čo tam je povedzme, tak reálne by ani neznikli, keby pár ľudí do toho nezasiahli, že toto pýtalo. Lebo to je ich robota. Oni tam musia nejak naviesť, vieš, čo zase je úplne normálne. Mm-hmm. Áno, a však aby to zaujalo diváka, vieš, keď to má dve hodiny jedna čas, tak tam musia byť zaujímavé proste pointy, kde to má proste nejaký zmysel, vieš. Keby ukazovali, ak tam spíte, tak non-stop, ak tam spíte, tak asi by to nevalo hrú sledovanosť. Jasné. Takže tak. Ale teda mi všetky. No, s kým si tam nemenej sadol? Spomínal si Veroniku, alebo povedzme, kde si tam najviac začal jesť časom na nervy. To by ma zaujímalo. Lebo si s nimi 24-7, tak povedzme, ktoré hlášky alebo afekty, čo tí ľudia robili, tak čo ti tam vadil, začal vadiť? Toto ma strašne zaujíma. Však. Veronika, keď išla cíkať, ona sa furt pýtala, to nebolo na kamerách, ale furt pýtala, môžem ísť cíkať? Ideme cíkať? Môžem ísť cíkať? Veďže mama sa asi 20 razy pýtala, že môže ísť cíkať. To bolo výborné. To, keď si hladný a v noci to počuješ o druhé ráno a kde cíkať. Po koľkách to začalo ísť na nervy. Asi po štvrtom dni sme sa tak pozerali na seba s Gáborom. My sme sa úplne tak stretli s pohľadmi, že ona to rozprávala a my sme s Gáborom takto sedeli a ja som to takto na Gábora, víš? On takto na mňa a už som držal hlavu, takto robil, víš? Začal robiť takto. A Gábor mi hovorí, že začal robiť toto, už je zle. A pozriem na Gábora, Gábor. A takto robí ruka, víš?
A už to už som vedel. A tam došli, že bráško, že čo? Že ja už to nemôžem počúvať, že ja. Bo to bol taký babinec, vieš. Mm-hmm. Takže tak. Áno, tak Gáborka pýtal už nervy. Ja som čo ukazovali v televízii zo strany Gáborka. To nervy určite momentov na to. Takže... No. Ale bolo to super. Čo tam bolo také ďalšie? Ak máš niečo, tak by ma to zaujímalo, keby povieš. Čo, ja som hoci čo, ale... Už ani nevieš, mi sa to zdá, že keby to bolo pred rokom. Tak. Mm-hmm. Hoci čo tam bolo. Hoci čo. Ale ani neviem už tak, čo mám pravdu povedať, že... Už na tým nejak nerozmýšľam moc. Ja som pozeral podcast, kde bol Tomáš. Si rozumiem, jak sa volal ten podcast. A za to nechcem brať informácie. Ale bol v nejakom podcaste, hovoril tam, že keď išiel vykonať veľkú potrebu do mora, neviem, či si to počul. Tak, zase mi to bol Tomáš. Jak normálne to povedal do podcastu, že akurát bol príliv či odliv a akurát to hovno naháňal, ak išiel spôr. A po vypúšťal to a Snickerska ho naháňala. Ja mám vysnáť, že Snickers ho naháňal. Áno, áno. No dobre, prejdeme k tomu dňu, kde si odpadol, ako to celé vlastne bolo. Ten deň tvoj, kde to vlastne už bol ten zlom. Ja už ten deň som bol zle, som vedel, už som ráno zaujímal, bolo hlava, nebolo mi dobre. Mm-hmm. Už som bol taký hladný, že už som bol úplne čau. A to bol vlastne súboj. Sme tam mali, ja bol ten nový kapitán, mal som tam ísť dvakrát, neviem čo, blá, sa to menilo. A mal som tam súboj za Adamom. A bol strašne dlhý. Oni v televízore dali len minútu alebo tak. Ale my sme to reálne, my sme asi 15 minút spolu bojovali na tom slupu, na tom horku. Asi 15 minút. A tam on ma nejako trafil. A vieš, keď si nalomený, že ty už od unavený neješ, ucho, už som bol káu, už ma vypínalo. Tak som ma akože porazil, však adrenalín, dobre. Som ho zhodil. Ale ja som bol úplne, ja som bol energický, ja už som bol káu. Ja som len padol potom, ja už som nevládal, ja som len dva chodil. Ja som sa zložil, ja som potreboval cukry, proste ja už som bol úplne v takom kalorickom deficite. A potom som sa vlastne pokračovať. Na po dvoch, po troch dňoch som vlastne, hovorím, chcem ísť naspäť na vlastné riziko, ale báli sa, lebo som mal otras mozgu, tak povedali, že jednoducho kvôli tomu otrasu mozgu, oni sa boja, že keby to bolo koleno, rame, hoci čo ma pustia, ale tým, že to bolo u hlavy, tak jednoducho ma nechcú pustiť, nechcú zobrať na zodpovednosť, vieš? Tak som musel skončiť. Čo ma sralo, lebo ja som bol strašne nasratý, že to musel skončiť, to bavilo. To bavilo. OK, takže ty stále vlastne na vlastné riziko tak to vrátil, lebo to nedali do telky, len prosím, že odstupuješ. No, tak to nebolo toho vysvetlené, no. Ja som chcel ísť, ale báli sa. Keď ak to tak je, tak pik pipi. Energy proste je to tak, lebo ako na vlastné riziko, keď vieš, aká tam bola situácia, že to jedlo, tak... Yes. Ja som lebo... Takéto ego, vieš, ja som si vám nekde akože vyradil. To dueli, čo mi to vyradil, tak ja som s tým OK. A ja som doteraz furt na straty. Ja som povedal, že to bude dvojka Survivor, tak hneď tam idem. Je to tam, že keď už si bol na Survivori, tak tam môžeš ešte raz. Nemyslel je nejaké pravidlo, že tam môžeš ešte raz. Neviem, musím sa to opýtať, rád by som tam išiel, lebo sa mi to ľúbilo a som na straty, že som takto vypadol. OK, tak myslíš si, že by si mal šancu vyhrať to, lebo vyhral to Vláďa? Mm-hmm. Mal by si šancu to vyhrať, poraziť? Prečo? Možno ma nebavili potom také tie intrigy a tie také žabomyšie blbosti, ale myslím si, že by sa dalo dosť strašno to zlúčenia, vieš? Tam by ma to bavilo, že chcel by som si vyskúšať, že by som išiel sám za seba, aké by to bolo, vieš? To by som chcel vyskúšať. OK, a keď si pozeral tú show, keď si to vrátil domov, a keď si to pozeral, tak ako si vnímal to celé zlúčenie, ako to celé vlastne, áno, je to vidíme. ako si vnímal to celé. Ešte raz, jak som došiel domov? Áno, že ako si došiel domov, ako to celé teba prebiehalo. Mal som nervy, keď som to pozeral. To mal nasraty, že tam nesom. Som to pozeral a úplne som si hovoril, že toto by som dal, toto je pre mňa. Nervy, nasraty, som vypínal televízor. Zapol som to, vypol som to, potom som odišiel, zase som to pustil. A furt hore dole. Nervy som mal, nervy. Okej. Okay. Aby som ťa videl, lebo mám tu chat. Dobre, no, v pohode. Čo si, ako si reagoval na to, že Garber išiel preč, lebo vy ste tam boli dvojka, tak
aké to bolo pre teba, keď nemáš jedlo, nemáš nič, máš tam akurát ten kamaráta, s ktorým sa baví, že ešte to si zoberú preč. Smutný som bol, však som si poplakal aj. Smutný som bol, že lebo Gáborko bol super tam, vieš, my sme boli plne parťáci, nás spolu robili blbosti a tak. Ďakujem, boli výborní. Boli parťáci a takže to bolo také smutné pre mňa, no, vieš. Lebo s ním som tam bol taká spráznená duša. Takže to bolo také, že odišiel on a to tak sralo, že tam není. Odišla sranda, lebo on čokoľvek, čo povedal, tak bolo super. Jeho stačí len počúvať a smieť sa, vieš, to bolo super. Bolo super. Takže tak. Akrát mi došli dotazy. Dotazy mi došli, že má si ťa spýtať na pitošky. Zo seba je to také. Mi došla dotá. Tak sa ťa pýtam, ak niečo napadne, povedz, nemám spokojné svedomie, že som odpovedal ten dotaz. Pýtam sa to už teraz, skôršie niečo pre otázky. A tak pikošky také, vieš, ne, tam nebolo akože niečo také, jedna vec, možno taká pikoška, že úplne, že proste, možno a taká pikoška, že jak chceš to jedlo vidíš, tak proste pozeráš aj na tie mačky, že žerú nejaké jedlo na zemi a normálne ho chceš zobrať im a dať si to, vieš, že to sú také, že jednoducho ten človek, alebo sa ti strašne zlepší čuch. My sme cítili normálne na kilometr, som cítil niečo, sa tam varilo, vieš, zrazu také vnemy sa ti úplne tak vrácajú, lebo nie si vlastne taký, prečistí sa ti organizmus, na jednu stranu je to dobré, že sa ti úplne taký, si taký zobudený, vieš, taký si, že nemáš ani ten telefón, nemáš vlastne ani to meso, čo sa tak akože uspáva a zrazu si taký bdeli. Vieš, je to zase taká halus, taký stav, že každý by si to možno podľa mohol vyskúšať, som niekto opýtal, že nemôže schudnúť. Tak mu hovorím, dobre, tak si daj 2 týždne, si daj kokos, rýžu a schudneš. Ja som za 2 týždne schudol z 8 kg. Takže je to taká halus. Je to taká halus. Možno to taká pikoška, že to svoje telo, ak úplne inak potom reaguje na určité veci. Ok. Prešiel by som, počkať, mi to naskočil. No prešiel by som k tomu zápasu. Tam bol Ondro Novotný, on to moderoval. Tak ako to celé vlastne vzniklo, že budete mať zápas? Typujem, že to bolo asi z jeho hlavy. Tak, Áno. Ja skončil asi Survivor, tak mi zavolal, že by mal nejaký nápad pre mňa, že by som nechcel, blablabla a tak, že sa tu rozprával Adam, že bol niekto na oktagone a že by niečo vymyslel. Ja hovorím, dobre, okej, môžeme, čo? Tak mi to celé ukázal, povedal, ja som chcel ísť box, hovorím, že išiel by som do boxu, v živote som to nerobil, lebo box sa mi veľmi páčil vždy, vieš. A on hovorí, že box sa nestíha, že skúsme MMA. Tak ja som najprv taký, že fúha, že MMA, že neviem. A hovorím, že dobre, tak poďme na to. Tak sme si k tomu sadli, porozprávali sa, dám si dokopy a prijal som to. Lebo je taká výzva, taká, proste v živote som to nerobil a či to zvládnem. Je to, toto môžem povedať, že to oproti tomu to môže ísť celý Survivor alebo Lava, alebo neviem čo do prdele. Proste tréningy, čo zažívam, tak to je úplne čo iné, jak nejaká reality show. Ale sa mi to páči, že proste som športovec, našiel som sa v tom, serem ma to, že to neviem, že tam dohodne ma proste ma bijú, to nie je, že idem sa biť, ale idú ma biť, tu ma bijú. A jednoducho, vieš, tak pozri, tak tu mám monokel, než to vidieť, že mám moncel teraz spravený a niekto, keď rozpráva tí kokotiny, že je to dohodnuté a neviem čo, tak mi to vyskúša, ako čo, dojdem tam. Čo platím? Dobre. Isto platím večer. A proste, keď niekto rozprával takéto veci, takýto blbosti, lebo čo, akože my, akože čo, teraz si každý absolútne peklo a potom do toho ringu a tam sa dohodneme, že ako, myslíš, že niekto z nás chce prehrať, vieš, že to sú také debilí, čo rozprávajú, že je to také, no. Ale je to super, lebo vlastne si zase si dokazujem, či na to mám, hej, vlastne je to úplne niečo iné, takže je to hardcore a obdivujem každého jedného zápasníka, či amatéra, profíka, poloprofesionála, obdivujem každého jedného. To, čo oni tam robia na tých sparingoch a celkovo na tréningoch, to sa nedá zažiť. Ja to odporúčam každému jednému, nech si vyskúša ten tréning, nech to zažije a potom niečo rozpráva. Je to tak. To vlastne. No, to sa mi ľúbi, že to hovorí s pokorou, lebo povedzme, že je možno pár ľudí, ktorí to robia, vedia, aká je situácia, že im to nejde a budú hovoriť na kamery, ak im to ide, ak je to ľahké. Ne, ja sa priznám, ja keby som vedel, že takto náročne, tak by som to vlastne nešiel. Ja to zistím vlastne teraz. A ja som proste nervózny, som podráždený, hádam sa, niekoho stretnem, som proste, nejsem vo svojej koži, lebo to není to moje, není to fotbal, vieš, som slyšel hrať fotbal a to športovec. A toto je niečo iné. Čiže to sú také veci, že jednoducho hardcore, masakér, bojujem, proste zatínam zuby, nevládzem,
blbať sa mi chce, plakať sa mi chce, proste všetko, vieš, krvička, úplne iné veci, vieš. Ale super, vážim si to, že som dostal takúto šancu, strašne moc som za to šťastný, lebo veľa chlapcov bojuje, maká a čaká na takéto veci. Ja som sa vlastne zo dňa na deň som stal akože kvázi profíkom a strašne to vážim. Čiže preto tam chcem dať čo najviac a ukázať sa, že aby to nebolo len nejaké že vymyslené a dobre, dohodli sa, dobre, teraz zarobili prachy a konec. Chcem, aby to malo aj nejakú úroveň, vieš, takže ja tomu dávam všetko a uvidím, ak to dopadne. Aký bol svoj prvý tréning? Kedy bol vlastne ten prvý tréning a aký bol? Ale väčšinou to prvé tréningy sú najťažšie. Ej, prvý tréning bol, keď som si myslel, že mám kondičku a všetko zvládam a zrazu som si myslel, že tú fighterskú kondičku nemám a to nezvládam. Takže ja som prvý tréning, keď tam zbadaš tých chalanov, ak sa tam bijú na tej zemi, čo tam robia spolu a tak. A zrazu tam nastúpiš ty a ísť do toho aj ty, vieš. Takže to bolo taký ten, také uvedomenie situácie, že nie je to sranda, vieš. Ty trénuješ Spartakus, ak sa neviem. Áno, Spartakus, no. OK, a keď si tam prvý raz prišiel? Koľko to teraz bude? Ježiš, má niekde tú fotku, tam je dátum, nepamätám si to presne, by som to oklamal. Neviem, ale možno to by tak mesiac a pol dozadu. Koľko to bolo tak nastavené, aby sme mali 3 mesiace na tú prípravu, byť dvaja. Takže asi tak, neviem. No. Čo si myslíš, že ti táto výzva dá do života? Lebo predsa je to iné, ako si spovedal, reality show, povedzme Love Island, alebo niečo iné, je to proste, idete sa dvaja pobiť. Mm-hmm. A ani už to dopadne ako chce, proste idete sa pobiť. Tak a čo ti to dá do života? Alebo ako to vnímaš? Mne to dá určite takú vieru samého seba ešte väčšiu. Ja som skromný a pokorný človek, ale dneska v dnešnej dobe si musíš veriť. Proste musíš byť ten lev, musíš byť tiger. Ja som hral aj v Afrike fotbal a tam, keď nejsi proste tiger, tak tam neprežiješ. Tam musíš byť proste sebavedomý. A to nehovorí, že som namyslený, ale musíš si veriť sa na seba. A myslím si, že toto mi dá to, že ma to posunieme u seba dvevoru a proste tak ma to zase dá na taký iný level. Podľa mňa všetko v živote, či to je dobré alebo zlé, ti niečo dá. Toto je len dobre. Či sa to stane, či dopadne tak alebo tak, tak ma to môže len posunúť. Čiže to som veľmi rád, že to zažívam. Môžem to zažiť, tie pocity, či dobré, či zlé. A jednoducho myslím, že ma to určite posunie. A som rád, že nepočúvam nikoho, lebo každý povie, veľa ľudí rozpráva, čo sa tam trepeš, a to není na teba, a to nedokážeš a tak. A ty nemôžeš absolútne nikoho počúvať, dej si svoje. A zrazu tými tréningami, každým jedným tréningom, zistíš, že sa to dá. Vieš, a toto je presne to, čo tí ľudia, aj to vlastne je to robené pre tých ľudí, že ten, čo to nikdy nerobil, sa to môže naučiť. Preto v živote, keď niečomu veríš a ideš si za tým, tak sa môžeš naučiť, čo chceš. Čo chceš, nič není nemožné. Absolútne, čo chceš, môžeš dokázať. Každý jeden to môže dokázať. Ale nedokážu to samozrejme tí, čo budú sedieť a písať na Instagram komentáre, že si taký alebo taký alebo taký. Lebo sa venujú, strácajú čas, venujú sa mne. Ja ho nepotrebujem, nech sa venujú sami sebe. A o tom to je celý život. Podľa mňa, keď sa venuješ sám sebe a ideš za tým, dokážeš všetko, čo chceš. Je to tak. Ja to mám na svojej koži vyskúšané a je to proste tak. OK, toto pôjde ako zo strých von určite, lebo krajšie to ani zrovna nemohol túto celú vec okolo hejterov a týchto vecí, takže to určite prvo ako zo strých. Len si pozriem čas, aby som vedel, keď to teda bolo, v aké minúte. Takže toto pôjde von určite. Bolo tak pekne, som to povedal. A mňa by zaujímala jedna vec, že čo bolo, alebo čo je pre teba, čo na to, že nás najmenej baví, alebo čo nás najviac sere pri tých začiatkoch. Lebo proste je to komplex, sú to všetky bojové umenia, takže máš tam veľa sekcií. Proste, čo ťa nás najmenej baví? No, najmenej baví to, že to neviem, vieš, lebo ja som fotbalista a zvyknutý na to, že mi to ide, vieš, že hoci nejaký športový, či som na volejbal, nohejbal, hoci čo, vždycky mi to, niečo s loptou mi to išlo, všetky takéto loptové hry, lenže tuto žiadna lopta není a zrazu ťahám za ten konec krátky, vieš, akože snažím sa, ale proste tí profi sú profici a jednoducho to má na tom sere, ten pocit sebe, že teraz som dostal, vieš, aj keď ja dám, ale dostanem. Ja nechcem dostať, by som sa proste najlepší. A to je to. Že tá cesta, tam musí byť tá trpezlivosť a aj to ťa naučí trpezlivosť. A jednoducho, je to fajn, ale toto má tak sere, no, že proste ten pocit, že idem na ten tréning a nie som tam ten, nepatrím medzi tých najlepších, ale učím sa, vieš, začiatky. A každé začiatky ťažké, takže to má sere, že proste furt začínam, no, že tí 3 mesiace je strašne málo času, ale je to proste challenge, výzva, takéto veci mám rád v živote, takže idem to rozkúsať. Od koho si dostal najväčšiu šikanu na tréningu?
Asi od Janka, hneď prvý tréning. Janko, tréner môj, proste ma doškrtil, porobil mi zlé ducho, strašne ma zadusil a strašne mi porobil zlé, takže asi od neho. Krk mi trošku popúkal a tak a bolo to, že od neho. Keby si podpísal, reflektujem takto, máte už podpísal zmluvu na ten zápas? Alebo... Áno. Hej, to sme podpísali, to už dopredu podpísané, hej. OK, lebo veľakrát sa stalo, povedzme, že sa to podpísalo niekedy dneska, čiže to sa to pýtam, či to už máš podpísané alebo nie. Tak stáva sa, vieš, tak aj to sa stáva hocikom aj tým profíkom, že podpíšu zmluvu a zmenia je super, aj miliard a teraz zase COVID sa trošku počul, že bude druhá vlna, 23. vlna, už aj neviem, už hoci čo môže byť, víš, takže dúfam, že to bude, ja sa na to teším. No, ak to nedruší COVID, tak myslím si, že najvásia na seriá, ak sa tam zraní. No, alebo, aj to môže byť, alebo ja sa môžem zraniť, vieš, nevieš, čo sa môže stať. Lebo si zober, že do toho nasypeš kopec peniazy no. A super sa ti zraní, povedzme, týždeň pred zápasom. To je ďalšie. A čo potom? Je to, tak vlivé, dúfam, že sa také nič nestane a že to bude šovka, no, že to bude silné. Teším sa na to, vieš, na tú atmosféru, na tých divákov, zase nebude fotbal, ale budem tam asi sám za seba, takže zase niečo iné. Uvidíme, no. Ale beriem to strašne s pokorou, vážim si túto šancu a není to, že niekto ti povie, že ideš to robiť len pre prachy. Však dobre, ty nechodíš do roboty, ty chodíš do roboty zadarmo. Vieš, každý robí niečo pre prachy. Ukáž mi jedného človeka, ktorý sa postaví na balkón a rozhadzuje peniaz z balkónu. Ukáž mi. Ja nepoznám takého. Takže jasné, že to robíš aj pre peniaze, ale presne, jak si povedal, stojí niečo príprava, stojí niečo toto, okrem toho sa nedá robiť nič iné, okrem toho sa nedá absolútne nič robiť, ty sa musíš koncentrovať len na to. Čiže áno, je to robota a je to zaplatené, takže ideme do toho. Vieš. A veľakrát tí športovci, ja si teraz ako OK, trošku obhľadujem športovcov, aby to neznelo zle, a veľakrát tí športovci si dokážu to výplatou, ktorú za to dostanú, vykryť akurát tie náklady na ten zápas. Áno, aj to je častokrát tak. To je častokrát tak, vieš, že je to vždy hodnotené. Musíš na to, vždy ja sa na to na všetky tie veci aj v živote sa zažím pozerať takého tretieho úhlu. Môj názor, niekoho druhá, potom taký ten, vieš, taký konzervatívny trošičku, že taký ten pohľad, aby som to navnímal nejako aj z tej, tak mimo strany, jo, takže je to potom taký zdravý názor na tú vec, myslím. Je to tak. Na aké váhy ste dohodnutí? Pána tam, môžem vám dať takto Toniček ste pozornosť podniku, pána. Zdravím. Pána Tanko, pozornosť podniku. Ďakujem. 8-4, váha je 8-4. 8-4, OK. A ty máš akú váhu teraz momentálne? Ja mám 8-1, 8-2. Tak nejako. Tak nemusíš ani veľa zadovať, nič. Máš to relatívne. No, mám akože pokor. Nemusím sa trápiť s váhou. Ale myslím, že Adam má trošku viac, alebo minimálne vyzerá na viac. Je, on má tuším 87 alebo tak nejako má, neviem, nejako, tuším. Ale okej, okay, obidva nebudete nejako extra rapidne zazorovať, máte relatívne. Ne. To je úplne v pohode. Takže sa na čo by dal fokusovať úplne na tú prípravu v pohode. Hej. Čo si myslíš, že ťa môže najviac ohroziť, Adam? Čo si myslíš? Alebo mňa by zaujímal tvoj pohľad ako športovca, ale nešportovca v tomto športe. Aha. Ako si myslíš, že ten zápas bude prebiehať u teba? Ako si to vizualizuješ? Ja vôbec neviem. Ja sa tam ani nepozerám dopredu. Ja sa stále koncentrujem na ten tréning. Ja to začnem riešiť, až keď bude možno, že 2 dní pred zápasom. Ja stále sa koncentrujem len na tréningy, na nič iné. Ja proste tréning. A aký budem mať pocit pred tým zápasom, to nemyslím na to. Nemyslím na to, lebo podľa mňa by ma to potom zožeralo, vieš, ja sa stále snažím byť taký prítomný. Teraz sa vlastne teším na to, že tu s kamarátmi, že poďme zahrať fitku, zahráme si turnaj, do vyhra, ja sa teraz teším na to, aký tým spilosujem, vieš, či Barcelona alebo Paríž. takže teraz to neriešim, snažím sa úplne vypnúť, sobota, nedeľa, proste chcem vypnúť a zase pojedem do toho kolotoča. Teraz som niekto videl, že tam písali Štvanica, áno, idem teraz na Štvanicu. No, Natan, ide sa pozrieť na Štvanicu, aby si vedel. Áno, poďme sa pozrieť, lebo som ešte nebol na takom turnaji, poďme prvýkrát, takže tiež ma to zaujíma. Tá Štvanica, že je krásna. Takže ahojte, všetky pozdravujem, ahojte, čaute. Takže, teším sa na to a bude to, čo ten Váňa. Neviem, čo ten Váňa. Takže bude to zaujímavé, uvidíme.
Je to tak, je to tak. No, súhlasím s tým a bereš to ako takú jednorazovú výzvu, lebo keď sa do toho dostaneš, OK, tak po tom zápase, keď to dopadne happy endom, že OK, vyhráš, aha, tak keby ti príde nejaká ponuka na zápas, lebo to je OK, reálne to je, tak ako by si to videl? Oplatí mu to za to, keď trénuješ na to, čo je ťažké. Akože možno, keby som bol taký rozbehnutý už, že som v tom procese, vieš, a že to teda uvek dopadne, že to bude dobrý pocit mať z toho, tak nepoviem, že ne, lebo ma to chytilo. Chytilo ma tak športovci, vieš, lebo je to také, že máš program, máš tie tréningy, musíš papáť, regenerácia, toto, že je to taký životný štýl, to není len o tom, že teraz ty dojdeš, otrenuješ a ideš robiť neviem čo. Je to taký životný štýl a pre mňa je to blízky k tomu športu, čiže nehovorím nie, nemôžem povedať nie. Pokiaľ nebudem mať dušky a karfioli, víš, tak idem. Inak ako časom, keď budeš trénovať, to je ako dosť možné. Však to. Dá si nejakú čapičku. OK, prečo by som tomuto zaposlal pár otázkam, čo ma zaujíma? Lebo som sa o tebe nevyhľadával moc. Odkiaľ ty vlastne pochádzaš? Ja mám maminu zo Slovenska a otca mám z Afriky, z Konga. Takže ja som akože teda Slovák, narodený na Slovensku, ale pôvodom aj mám Afriku, teraz otec v Paríži, takže som taký mixnutý. OK. Akorát som sa chcel spýtať, že kedy si sa ty vlastne dostal na televízny obrazov? Či to bol ten Love Island, tak sa nemýlim, prvá vec, alebo či už si mal predtým skúsenosti s tým? Áno, vieš čo, ja som bol aj predtým, keď som bol soplák, som mal 15-16 rokov, až vyšiel do Superstar, akože zo srandy, vyskúšať debilí, nejaké blbosti. Potom som bol ešte kamarátom, svadba na prvý pohľad bol, tam som bol akože jeho kamarát, taký akože, čo mu tam robil. Jak si to povie, je druzička, jak sa to povie, družec. Svedok, alebo družec. A družec. Okay. Ja som robil družca, no a potom vlastne som išiel hrať do Afriky fotbal, som sa vrátil a mal som malariu a bol som nejaký taký off a nevedel som čo ďalej. A zrazu v telke behal reklama na Love Island. A ja som to len tak skúsil, vieš. Tak som to tam dal, ale to nejak dopadlo a tak sa to nejak rozbehlo. OK. Otázka, keď teraz trénuješ MMA, máš nejaký vzor bojových športov, alebo či si sledoval bojové športy predtým ako tak, alebo či máš nejaké zafixované meno? Vieš čo? Nemám. Ja už za chvíľu musím sa skončiť, lebo chlapci už dovečerali. Jasne. Vieš čo, vzor nemám, mne sa vždy páčil Ali. Mne sa vždy páčil Mohamed Ali. Hopsi, ten bol fajn. Takže ten ma nejak technicky fascinoval, ale tak to bol predsa len box. Ale ako osobno, ja som aj čítal knihy a tak a bol taký, že... Jasné, môžem sa odfotiť. Len sekundičku, len sekundu. Úplne v pohode. No, v pohode. Počkaj, toto? Lebo potrebujem viacej svetla. Takto nastrieť, budem nastrieť. Ďakujem krásne. Za maličko, pekný večer. Ďakujem. No, čo si sa ma pýtal? Lebo som tam budol... Ja, áno, vzor. Vzor bol Ali určite, alebo taký, ale takto teraz tí vzory sú všetci, čo sú okolo. Lajos, Attila, Gábor, Karol, Roman. To sú moje vzory, čo ich setávam každý deň a vidím, ak idem, tak už to sú moje vzory teraz. Páni už... OK. My už sme sa nehovoríme to na teba, jo? Dobre, ja to doplatím. Ja nemám dringel. Jockey Váňa. Váňa žije. Áno, no počúvam. Úplne v pohode, ja si ťa už vám spýtam, vlastne teraz ideš na Štvanicu, tak ako vidíš, povedzme, Bemalovec Zlivič, hlavný zápas večera. Ja si myslím, že Ilič má také sebavenové vyjadrenia veľmi, ja si myslím, že Bemala ho rozkúše, že ho chytí, zahodí ho, vyhodí ho z klietky a že Bemala mu to trošičku akože tomu ukáže, no. Že doje doma. OK, dám ti poslednú otázku, dobre, ktorá mi prišla. Dobre. Či ti ideš predstaviť zápas po zápase v inakšej organizácii? Či ti prišla ponuka do inej organizácie? To neviem. To som ani nerozmýšľal. Mám tu môj osobného poradcu, čo ty si o tom myslíš? Ne. Myslím si, že netreba teraz to riešiť.
Okay. Dobre, ďakujem ti, že si našiel čas, pokiaľ sa takto vyzerá. A želám ti veľa šťastie do zápasu, nech sa ani jeden z vás nezraní. Ďakujem. A nech ten zápas dopadne dobre v tvojich očakávaných predstavách. Takže ešte raz ďakujem, že si našiel čas. Ďakujem a ja všetkých pozdravujem, díky moc a však sme díky, jedem zaplatiť účet, no. Ale Wi-Fi ju zaplatím, Wi-Fi. Čau. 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 Čau.